Ja si mi nie. Pozeraj, čistá voda. No jasné, úplne. Jaké ihrisko? Prosím. Prečo sa... No čo, vyrastli mi dneska do večera. Toto je ihrisko. Nakreslili by som to dačo, ale potom to budem musieť zmývať a zmýva sa to veľmi ťažkou formou, takže... No to sa pije. To je čistá voda? To je čistá voda. Čo ti si, jak čistá voda pomáha na ten... Wow. Už som to vystrihnul. Či to je čistá voda, čo to? Nefungujú tie kolieska. Zamknúť. Nefungujú. To vymýšľal. Wow, Lukáš. Wow. Musíme reprezentovať svoj tým. A pozri, Goša, ja myslím, že fúzi sa takto robia, a nie, že si nalepíš myhalnice. Ale máme naozaj... Či nemá naozaj snehu, hej, dobrý. Vidíte, to je proste nepripravá trénerov. Ja už mám všetko rozpísané v hlave. Skoro. Ale to stačí. Tu. Nebolo to video. A pozri, vidíš, ona ti možno upraví myhalnice s takým. Fúzi. Toto? Yes. Mne sa páči, ty pozrieš z kameru. Ja mám späťak. Nie, moment, not caught on camera. Oh. Oj. Slovo. Ty máš, ja sa začal chodiť slovo proste. Dobre, toto sú naši superi. Debili s kamerou. Blok číslo 6, debilit video. Tam. Nemáme loptu, my sme nepripravení. Čo robíš teraz? Ale ty už ešte akože fakt, že full time, hej? Hej, to však nikdy nevieš. Aha, pozor, už sa dostávam k tvojej výške. Hej, my sme všetci zodpovedný tým, lebo tak, hej sa, tu sa chlapci rozcvičujú, tu sú moji zverenci. Dobrý. Dobrý ránko. Máme krajšie hrysko tak kreslené, ako realite je. Ja som inak hral ligu, hej, 3. slovenskú ligu. A potom kolena a to už išlo tak, jak išlo. Teraz som tréner. Koľko hodín? 5 minút pred zápasom nemáme rozstavený tým. Ale všetko je super. A je to NPCčka. NPCčka, pozri sa na ne, NPCčka. Že Dogsbet reklama. Gambleri. Oni sú gambleri, my ich obviňujeme, maximálne nepodporujeme v tom. Ale Dogsbet napíš na Facebook. Hej, no to dobre potom. Čo ešte horšie ako Facebook? Už filmujete? Hej, na Pocket. Či jak sa to volá? Keby dačo, príjem sa hádať. Ale hej, natáčajte, že by... Dobre. Rúfate, že by mohol prísť to overiť, hej? Hej. Ja mu poviem, že môže prísť. Máme aj VAR. Nemáme VAR, to je pre mňa, to je moja individuálna kamera. A kde sú všetci? Čo sú retardovaní? Fabián si nový kapitán, si povýšený. Kapitán bol ponižený. Nebereme ho proste už. Komplikácie? No, ja nikomu nebudem volať. Chcel som volať, nebudem volať. Kapitán neprišiel na čas, už je nie kapitán. Nič, treba sa zohriať. Otvorený U. Treba sa zohriať. To je najnezaujímavejšia vec, nástup. Ja väčšinou v takú dobu pozerám TikToky. Rukavice nové, Umbro. Predávam za 15 € na Bazoši. Hráme formáciu 1-2-1, lebo 2-2 je pre buzerantov. V obrane quarterback, Darius, hej? Darius hráš quarterbacka, hej? Čiže David začínaš, hej? Ty vľavo. Ja budem napravo, dajme napravo. Do pichon, toto už nie, už je vľavo. Dobre, to je zrkadlovo. San Jose alebo Samuel Jozef Fejsak je vpravo, hej? Špeciálny znak má len Darius. Strenáme podľa chuti. Ukazujem top 10 kg s fixkou. Ale ty len drž toho stokára, hej? On bude sa pchať jak chren. Tokára. Normálne máš dovolené, že skákať do ňoho, no mňa to nevadí. Ti rozhodne nedovolené, nepočúvaj ho, hej? Ty mňa počúvaj. Nie, čo si, sa pozri na ňo. Čo mne? Pozri na ňo. Čo si včera pil, čo? Raketa. FC Dukla. FC Dukla? FC Dukla. FC Dukla FC Dukla 4A. FC Dukla 4A. S kamerou tu bardziej Čo je ten spodok? Zapínam hudbu, teraz normálne nič není počuť v mikrofóne. Ďakujeme organizátorom, úplne super ste to vymysleli, že my to točíme, vedia o tom, že točíme a zdigajú hudbu na plné pecky. Keď tá hudba bude hrať, že počas zápasu, tak im to rozkopem. Pasom. Čo sa deje pred zápasom? Za kulisy. Za kulisie. Bude má kurz 15 na nich. Ja dávam na nich. Ja proste nevadí, že... Hej, už neškrtol, skokovo. No, zápas začína. To fakt? Wow, pozor. Dávaj si zádu teraz. Pochopil som, že vôbec neviem byť tréner, že
není to proste moje. Nepáči sa mi už moja práca a náplň mojej práce. Dobrá, to čo je za spracovanie? To čo je za spracovanie? Ty si ľavák alebo pravák? Pravák. Obidváš ale streľaj, kamo, skús streľať, že fakt. Poď! Gól, musí dať gól. Keď dá gól, dám ho dole. Nevadí, ale pokus gól. On dal gól. Ja som ho chcel vystriedať, on dal gól. Neviem, či som dobrý, ale ja som ho chcel vystriedať, on dal gól. Nie si dobrý. Daj. Je tam! Paťo! On nechce podať so mnou ruku, ja to tak berem, že mi nepodali ruku. Prestrih, ideme do štúdia. Už mi nebydol, že si nevšimol. Točme sa mu skarbu, nie, točme ho celý čas. Potrebujem, že by si povedal, že kámo, začni svadbu, jak prejdem okolo teba, dobre? Ja to zrobím. Čakaj, ja nájdem obeď. Treba obeď. Dačo mu spadlo. To vynieš? To má byť... Nie, dobre, pokračuj. Podpis. Či chcel. Dobrý deň, dneska sme na futbalovom turnaji v Snine. Aké sú vaše pocity? Ja to veľmi milujem, futbal je moja vášeň. A... Vidíme, že žiaci požívajú alkohol, lebo rozprávajú do péra namiesto mikrofónu. Sústreď sa hlavne. No ja sa sústredím. Sústreď sa. Ja som veľmi Ale hlavne bez sústredená. stresu. Dobre, takže aký je tvoj názor akože tak na akcie a čo robí škola a tak? Prečo robíš rozhovor, že ja som tréner? Prečo som rozhovor? Že ja nemám pripravené otázky. Vôbec prinútené. Milujem školu. Táto škola je Počkaj. fakt ako najlepšia pre každého deviatáka a všetci by tu mali ísť, či už sú z Bratislavy, alebo zo Sniny, alebo zo Stakčína. Stop the cap. Všetci by tu mali prísť, je to fakt úžasné, Dobre, hovoríš neučíme sa. to do pera a takto znie fakt, že istotnejšie. Ďakujem ti za rozhovor, bolo to super. A ja. Aj kamera ti ďakuje. By som sa mal opýtať na budúce ľudí. Tak mi povedz. No, Jak sa máš? jak sa máš, dobre. David, ty si kto? Brankár. Brankár. A mal som čisté konto teraz. Čisté konto? Wow. Chválim. 0-0 som skončil. No, hlasujte v komentároch, či ideme predom alebo zadom. Dobre. Teraz pozeráme na prácu... Nie sú rozhovory, ja sa hanbím ľudí. Pozeráme na prácu organizačného tímu. Najskôr ma není počuť ani, ale oni sa to hľadajú, že strašne, že fest. Vy sa hádate ďalej, my si ma nevšimajte, ale že by mikrofón bola zvuk, chápeš, že sa hádate. Nikto sa tu neháda. Preto tebe idem otravovať teraz. Čo je naplňou tvojej práce? Naplňou mojej práce je sledovať zápas, písať kto dá koľko gólov, kto vyhrá, prehrá. A to je všetko. To je všetko? Kto je teraz najlepší strelec? Momentálne je najlepší strelec Jaroslav Tokár. Dal Uvidíme, či sa to Dal 2 zmení. góly, hej, že? Nie. 4 dokonca. góly. Ja som ešte nezistil svoju úlohu, ja už som bol aj tréner, už som bol aj interviewer, hej. Ale ani jedno, ani druhé mi nejde, popravde. Asi treba skončiť. Spravíme sa, jak sa robí cappuccino. Balerina cappuccino. Píšte v komentároch, jak sa robí cappuccino. Koniec zápasu tu. Tu je rybník, tu budeme rybníkovať. Tu skáč do vody rybičku. Tu budú ryby plávať, korytnačky, Však tu plavú. Jak ryba na rôzne suši. plazy a obojživelníky. Jaroslav Tokar. Jaroslav Tokar. Najlepší strelec. Hej, zistili sme, že ty si najlepší strelec turnaja, máš 3 góly a 1 asistenciu. Ja mám 5 gólov. Máš 3 góly a 1 asistenciu. Tak mi bolo povedané. Celkovo, aký máš akože, pocit z hry a tak? Jak sa hrá? taká pomalá zaspatá. Zaspáta pomala? Hej. To kvôli tomu si dal toľko gólov, lebo som si zaspatý. Hej. A keď budú všetci že zobudení, koľko dáš gólov? Neviem. Jaké máš vôbec také, že plány na turné, že vyhrať, alebo Ja som stať sa najlepší len... strelec. Najlepší strelec. Ešte nezaujíma ani, že jak dopadne tým. No. Pokračuj v tom. Veľa úspechov, šťastia, zdravia. A ja vracím Pero, to pre všetkých, čo budú pozerať zamestnancov školy. Pero som vrátil. Tu je Pero.
Ja mám pocit, že keď kamerujú celý čas. Mám taký pocit, že keby stále ma takto kameruje. Ja neviem. Mám taký, chodím a skúšam, keby neviem, takto ma točil. Ja si platím sám. Kameraman pracuje za jeden energetiak. Dobre. Dobre, nie? Ale dneska som ešte nedostal. Podľa mňa po vstupe na tomto ihrisko všetky práva žien aj všetko skončili, pretože zahra futbal, tvrdý futbal. Čiže To je muž. podľa mňa taká, keď bude strela, kamo, vieš, že na brucho alebo tak. Proste to nie je mierené na ženy čisto. Nie. No však To aj keby tam stal muž, aj keby Jasne. všetko, vieš. Všetko, hej. Proste je to taký, Je to hra. žena rovná chlapovi. Presne. Koľko ti platia za advokáciu? To nemôžem povedať takúto sumu. Vieš, to som? Nie. Ani ja. Prečo nehrať futbal? Lebo neviem hrať futbal. A volejbal vieš hrať? Volejbal viem hrať najlepšie. Tak choď hrať volejbal. Ale to sa hrá futbal teraz. Ale tu môžeš aj rukami, sme sa dohodli. Dobre. Ešte taká otázka, že jak sa máš dneska? Perfektne sa mám. Slnko Teraz svieti? si vyšlo parádne, nie je ani teplo, ani veľká zima, tak akurát Hej. stredne. Jak hodnotíš ihrisko, že od 0 do 10? 5, lebo strašne sa šmíka a je maličko. Hej? Ty by si chcel, že pole, že by sa rozbehnúť, ne? Hej. Dobre, ďakujem. Dobre, za maličko. Tešilo ma. Veľa šťastia. Kričať im, že poďte tu. Ja sa nechcem s nimi už komunikovať vôbec. Ja normálne ich nemám rád. Celou dušou ich nemám rád. Neznášam ich. Celý tým. Poďte sa, to je zbrod. To je proste to, čo ostalo. Mňa do normálneho týmu ma nepozvali, tam musím tu duplu. Aj, to bolo. Hraj! Nebolo čisto ani kus, tam bol taký faul, že bol faul. Ľutujem o to, že som pustil niektorých hráčov hrať. Trebalo by to tak vymeniť opatrne, ale nech bude, nech bude. Čiže mám kameramana a ten kameraman úplne zachytil ten moment. Teraz bola tyčka na našej strane. Neviem, aké dali gól, ale bolo, že sme ešte dostali góla. 1-0. Mne proste kameraman odišiel z toho zápasu, ja neviem. Tum sahur alebo tralala. Píchleň. To je nič. Poď ty si taký, ty A ty si vyzerá dobre. má. Ten je ešte menej edukovaný. Tum sahur alebo tralala. To tretie. Dal som dve možnosti, že to tretie. Vidíme... Wow. Dosť dobré. To je najzaujímavejšia časť na vlogu. What? Tu je kebab vegánsky rúžový. Teraz zistili sme, že bude sa hrať kratšie. Snažili sa to nikomu nehovoriť, že by to nikto nevedel okrem nás. Takže 2 zápasy čakať. To nič, ideme dať čo vypiť, alebo ja neviem. Tá poď, Fabián, minerálnu vodu. To ešte 2 zápasy. My sme tak rozmýšľali, že poďme piť minerálnu vodu. Destilovanú. Sestry, nesmieme vždy myslieť na koniec zápasu, ale občas treba myslieť aj na jeho priebeh. Pozerajte, ak viem točiť s tým. To je zaujímavejšie teraz. Veď, ak viem točiť. Však ja nemám ani miesta, ja mám 3 GB miesta. To je v prdeli. Jak to ja mám natáčať? Gošo už ide. Jaké trápne. Jaké trápne. Hamba. Ja som to dlho nerobil. Tak? Tak nechajme. Tak dobre, povedať, to je vidno. Ahoj. Ty nie si tam, ty si editor, ty... Ja tu sem byť. Poznaj svoje... Poznaj hierarchiu. No. Nie, sranda. Dobre, len tak, krátke vyjadrenie. Krátke vyjadrenie? Debili čakali rok na video, oni ešte vyjadrenie Mal som v chcú. galerii 30 GB. Ty si myslíš, že oni to nezožerú? Rok čakať na video. Ale ešte na dobre sa čaká. Čiže oni hocičo pozrú teraz, keď rok čakajú na video. A potom som si najal človeka, že by to spracoval. Konečne to ide vonku. A bude to... Čo? Volaj mi peniaze. Čo? Bude to vlastne posledné naše video. Vlastne Bude to comeback. Nie, na 100% to bude posledné video. Vlastne, ale už 42 posledný rokov. iba. Ja som proti už. Ja už točiť Nič, nebudem, ja si nie. pôjdem robiť nohavice. Tvoj podcast. Jemu to je, no, jemu to je, poviem hocičo. On je iba editor. Poďme si z hovno. Ochutnávka číslo 3. Ďakujeme za pozeranie, samozrejme. Dajte like, lebo už nikdy nebude iné video. Aj keď dáte like, nebude 15 video. lajkov točím ďalšie video. Za 15 lajkov aj tak nenatočíme ďalšie video. 16 lajkov. Nie, za 15 lajkov tu v aute bude surströmming, ochutnávka. Fuj. Na sebe teraz trend, vieš? Chcem byť znovu malý.
stredný vek ešte neprišiel. V podstate máš 50, chápeš. IQ. Ja, Teraz tam máme, vieš, teraz 4 máme človeka, slova. že máme človeka, ktorý proste... Na koho to môžeme hodiť? Na Edite to spraví. Typek čo? A ty nemáš čo robiť, alebo čo v živote? Nechápem. že nám strihaš video, ty už si tak zle na to, že... Život išiel tak a stalo sa to. On si myslí, že mu zaplatíme. Ja viem, že ne. Som si to už vedomý. Lebo však vlastne nám to tak vynáša, že my si môžeme dovoliť Víš, že- najímať týchto, no však chápeš? Už mi zaplatili jeden kamer, ne? Absolútne. Ja by som dal mail teraz a my sme taký, že mladý perspektívny tím youtuberov z... Jak mladý, však ty si starý už, Ja, ale ja, 21, v lete 2028 pôjdeme na ryby. Nie, takto vždycky, kebyže vydávame, že vlog, že raz za rok. No, ale raz za rok celkom by sa mi to nebol. páči. Dobre, keď tu bude 20 lajkov, tak budeme ročne vydávať vlog. Tak. Pol vloga.